of my own. Threw some chords together. The combination D-E-F is who I am, is what I do. And I was gonna lay it down for you. I tried to focus my attention, but I feel so ADD. I need some help, some inspiration, but it's not coming easily. Za posledné mesiace sa v mestskej časti narodilo približne 80 bábetiek. Ich mamičky s trvalým pobytom v Novom meste dostali pri tejto príležitosti pozvanie na milú udalosť, ktorá sa v mestskej časti koná pravidelne už niekoľko rokov. Nenechali si ju uísť ani oteckovia a starí rodičia. Je to mimoriadne krásny pocit, samozrejme. Myslím, že dieťa veľmi veľa zmení a ten život absolútne obohatí o nádherné momenty, ktoré už teraz so štvormesačným synčekom zažívame, takže je to mimoriadne krásna udalosť v živote. Ja som sa dokonca narodila takisto v tejto mestskej časti a bola som tu pred 38 rokmi takisto prijímaná, vlastne teda prijímaná alebo pozdravená ako dieťa ešte v tom čase, takže dnes to vlastne opäť o 38 rokov zažívam so svojím synom. Potom som chodila ešte veľmi často, lebo dcera bola na českej a bola na materskej škôlke aj v škole a ona chodila príjmať detičky, chodili pekne z kolískov a spievali a recitovali, takže veľmi, veľmi často som tu bola, takže 38 rokov prešla a v podstate sa nič nezmenilo. Detičky sú stále vítané a každý sa teší, že sú tu na svete. Som hlavne prekvapená, že toľko detí sa narodilo, že celkom dosť a výborná akcia však. Možno si tu nájde kamarátov. Možno, tak ešte asi nie, ale časom možno áno. Bývate v Novom meste už od narodenia, alebo ste sa sem prisťahovali? Od malička, na Račku. Veľmi pekné podujatie. Veľmi som rád, že mestská časť robí takéto niečo pre svojich obyvateľov a je to fakt super. S nami sedela jedna mamička, tak sme sa porozprávali. Bolo to fajn. No a podaktori sa poznajú už dlhšie priamo z pôrodnice, napríklad tieto dvojičky. V pôrodnici sme sa spoznali. A aké to máte dvojičky? Mnoho ľudí, teda si myslí, že je to veľa, veľa starostí? Nie, áno, je to veľa starostí, ale nie je to také hrozné, ako to vyzerá, dá sa to zvládnuť. Sú to obaja chlapci? Obi dvaja chlapci. Ako sa volajú? Artur a Samuel. A vaše dvojičky, to sú tiež chlapci? Chlapec, dievča. A sú rovnakí aj v správaní? Nie. Nie. Ona je kľudná, pokojná a toto je taký malý čer. Privítanie to bolo. A moja malá prespala, takže bolo všetko OK. My máme prvé dieťa 14-ročné, čiže pre nás to je také repetele po dlhšom čase, čiže no úžasné, len je to také, že nanovo všetko. Učíme sa nanovo, starať o babetko a tak ďalej. Mestská časť v rámci podpory mladých rodín venovala každej mamičke peňažný príspevok vo výške 200 eur. My vidíme, ako ten počet detičiek rastie a sme veľmi radi. Viete, im hovorím, že želám jedinú vec. Zdravie a šťastných a spokojných ľudí, ktorí sú okolo nich a majú ich radi. Čo iné?